Vidíte, pán Boh vás ochránil. No, tým, že ste sem prišli včas a že sme včas našli vhodnú liečbu. Tak, a do nedelnej omše budete zdravé ako rybičky. My vieme, že treba poslúchať pána Boha a plniť želanie Najvyššieho. A to nás zachráni pred trestom. Tak, tak. Inak, dámy, kedysi som chcel byť aj ja kňazom. Len tak stáť, kázať svojim ovečkám na tej kazateľnici a mať v sebe vieru, pravdu. Zase ste spúšťali hubu na špacír, Mišia! Pán doktor, klamstvo je tiež hriech. To, že nám Agneška nehovorila pravdu a takto sa spustila, to je úplne to najhoršie, čo sa mohlo stať. Čo oko nevidí, srdce nebolí, tak toto platí v mojom svete. Moment, a keby sa zrazu Agneške pod habitom začala brucho narastať, tak to čo by povedala, že do nej vstúpil Duch Svätý? Ale na rozdiel od vás, oni tejto rozprávke naozaj veria. Prosím? Dušan, prosím ťa, nie pred pacientkami. Vybavíte si to potom. Ja si nemám už čo vybavovať. Ja som všetko vybavil však, že podali sme dobrú liečbu, zajtra prídu výsledky testov, antibiotika sú nasadené, tie vás ochránia rovnako ako pán Boh a zajtra v mene Božom pôjdete domov. A tú našu Agnešku stretne trest Boží. No vidíte? A potom možno aj zomrie. No a možno, keby ste sa trošku zmilovali nad ňou, ak o to bude stať. Myslím, že aj pán Boh vie odpúšťať. Zmilujme sa.